Vítajte v ďalšom videu z mojej dielne. Raz je na mama hra, ako všetci viete, a niekedy proste nemáte čas pri tom sedieť dlhé hodiny. Preto potrebujete proste rýchlovku. To znamená pustiť hru, zahrať si pár hodín a potom sa vykašľať na to, lebo život volá. Presne o tomto je dnešné video. Nemal som veľa času, ale chcel som spraviť oilerik, nejaký rejdík a dostať sa kovakačku. Takže ideme na to. Toto je rýchlovka. Je akorát deň pred Force Wipom a wipol sa bez rast. To znamená, že duo server sa bude plniť a bude tu celkom zábava na pár hodín. Takže idem na to. Naplno, do práce. Vy to poznáte. Klasika. Hráme rastík. Pozrel som najprv mapu a premýšľal som, ako sa dostanem rýchlo k dobrému lootu. Tak pozerám, oilerik je vybraný. Možno nájdem loď, pôjdem tam a nájdem nejakú zbraň na zemi. Poďme na to. Pozbieral som drevo, aby som si spravil okamžite kopiu. Máme tu prvú obeť. Makaj. Plnou parou vpred. Na, tu máš. Tak si dole. No tak dík. Napil som sa z kaluže a dúfal som o zelenú kartu. Tu by super, môže byť znovu Elric. Jo. Ja, týpek za mnou. Ide po mne, preto vidím, že mám kopiu. No nič, vovde ma nechytí s tými plutvami. To čo ty kokos, kúša? Aj, rýchlo. Máme tam dvoch týpkov. Kámon, toto skákanie z vody musia opraviť, to nefunguje nikdy. Týpek s lukom. Musím rýchlo. Na obed máme čokoládu s tuňakom. Čo si som skrepol, je čas vydať sa na more. Tam sa mi podarí veľakrát dobre zarobiť. No, uvidíme tento raz, čo to bude. Ako si stýpek na lodi? Tam, že ma nevidel. Ooo, tu čo ty kokos, žralok? No, nie, prosím, nehaj ma. No, nejemne. Čo, za šťastie ma na žraloky? Kámo, neviem, ja som si prekliaty týmto fakt. Loďka, Ježiško mi poslal. Koko stýp, dvoje tam. Znovu je bacha. Idu sem. Zatopím vás, čo veď som bol nad onem, nad morom. No, výborne. Se zabil. Skúsim sa k nej dostať a pojem naokolo. Dúfam, že sa nevrátia. Samozrejme. Idú späť. No, mám po vtákoch. Zabijem sa a vrátim sa po ten loot. Dúfam, že ma nenajdu. Ty kokos, ale dobro sú slepí. Čo za typci. Nemal som na výber. Musel som sa zabiť a vrátiť sa. Tu sa fajti, kámo. Ja, to sú asi oni. Počujem luk. Nič, mám dobrý spawn. Nebudem sa tam motať. Poďme na okolo. Tak, dúfam, že ma nevybrali, lebo to bude misia. Yes, mám to. Prepáč, koník, ale toto je rast. Nasekal som koňa a celého som ho zjedol. Poďte sa na Oilerik, som zobral pár bedničiek. Ale žiaľ, Oilerik už mal aktívnu radiáciu. Neskoro.
kúpim si potapacky, keby náhodou, že ma niekto vykempuje na vode. Nech mu ujdem. Dobrý deň, jeden potapacký prístroj, prosím. Našťastie som nikoho na vode nestretol, bol som v bezpečí, tak som šiel do tunelov a odtiaľ na Bandit Camp. Ja tunely zbožňujem, to asi všetci viete, ja tam proste furt leziem ako korytnačka ninja. Ale fakt tam zarobíte najviac, najrychlejšie keste solo. Plus, furt to je žrádlo. Na nič šťastie, boli vybrané. No nič, prejdem sa. Kokos, joká slak. Toto na čo mi je? To sa tak na kúš maximálne pripnem. Bude sranda. Zoholo sa im tom na kúš, ako taký nuk. No, som dali tú helinu. Počul som to. Tu nejak niekde, pozrie mapku. Aha. Usnove bacha. Kargo? Kokos, kargo, tu musím ísť. Zarobené mám, kúpim helikopteru a uvidím, čím to vyjde najprv. No, máme nad 700 skrepu, plus také drobné. Len prichádza, mám čas. Niekto to má za sebou. Avšak chýbali mi peniaze na zbraň. Tak som skúsil gambliť. Nerobte to ako ja, nebuďte gamblery, ale nikdy nevieš. Žijem len raz, ne? Samozrejme som vyhral pred Makovi. V tomto momente by som mal odísť preč, lenže nie, ja to skúsim znova. Je to duo server a skúšom na kargolete nebudem. Možno na budúce. No, bohovia rastu mi nechce dopriať. Nič, kúpim zbraň. Takže menšia sme na plánu, na kargo sa nejde, ale kúpim zbraň a pôjdem na tunely. Naučil som sa, čo som mal, kúpil nejaké náboje a bol čas tam ísť. Bezpečný save zone som čo si neťažil, nechcem riskovať. Vlak. No, dúfam, že ma nevykempia. Našiel som super miesto nedaleko vojenských tunelov. Ideme na to. Dneska postavím 2x2 so strechou a garážou na helikopteru. Nemám vôbec chuť stavať. Ach, kargo, no. Mohli sme byť kamaráti. Vždy si plesnite viacej bugov. Napríklad tu, tento bug ma zachrání čoskoro. Je čas ísť na vojenské tunely. Čo si vystrieľať a zarobiť. Beha tu niekto? Počujem. Mŕtvý scientista? Koľko sa to je rajkemperov? Tu sú mega kempy vždycky. Ale nakoniec sa nebol nikto. Tak som to vystrieľal. Ne, celkom dobre, normálne mám nailgun. Obrokonička, ňam, daj sem. Kľudne som spravil tunely a znova som šiel skrepnúť čosi. Budič k ničema. Vidím, že tu máme nejakého Čecha, ale nemám čas na konverzácie. Ak to pozeráš, daj shoutout do komentov. Potrebujem trošku oleju na pece. Poď. Moja obľúbená pec od Coconut Bio. Tak, poďme sa prevetrať. MP5-ka, yes, ona páda niekedy, ale mám ju. Let's go. Stella Scientista som mal lepší ľudok ako strohý elitiek, ale nevadí, stačí, že máme MP5-ku. Super.
Strelba, som na bacha. Kvôli som došiel domov a bol čas na ďalšie dobrodružstvo. Znova sa vydal na tuneli, ale počul som niekoho farmiť. Šiel som to pozrieť. O, typek? Si dvaja? Chlapci už rejdia. To ríti, videl ma. Dvaja sú, tlačia. Nič, vraciam sa. Kokos, no, smola, nevadí, idem ďalej. Nice, tak dole. Kokos, to ma ako trafil, ježmarja, jebne ma. No, je znova mesta. Či? Môj posledný spacák. Je čas na HMLMG. Neviem, či viete, ale keď tapujete z HMLMG, pravá strela je vždycky presná. Mám len pár nábojov, musím tapovať. Smahol kokos. Tak teraz rýchlo, rýchlo. Ďakujem, že som to postrážil. Čo ma? Jebe? Ty kokos, ma jebne. Čo sú cheatery alebo čo? Načo je toľko lootu, ty kokos? Ja som asi navadil, ale nikdy nikoho nevidel tak naložený ako tohto chlapa. Ale som sa ešte vrátil. What the fuck? Čo ti jebe? Čo majú? Kokos, to vyzerá na 2000 skrepu normálne. No mňa nevybral, sa nečudujem. Kokos, ale on ma tiež naložené. Kámo, to je top. Kokot, čo? Čo sa deje? What's going on? Kok, ja som plný. Tu full. Postavil som level 2 a pripravil som sa na oil rig. Naučil som sa garážovky a ďalšie dobré vecičky. Basicu som upgradeol, lebo som počul rejde ďaleko pred chvíľou a nechcem byť rejtnutý. Predtým sa vydám ďalej, trošku menšie domáce práce. Úplne to je, na 3 rite, kámo. Ako som spomínal, pozriem si malú base, hlavne nech má garáž na helikopter. Nesúďte ma, prosím. Počal si sa na oil rig. Pekne som sa pripravil, zobral som si HMLMG a môžem ísť na to. Dobrý deň, poprosím jednu helikopteru. Ďakujem. Kukus, dáva.
Strieľa po niekom. Takisto som mal konečne dobrú elitku po dlhom čase. C4, koľko si neverím. Tak, do práce. Z ničoho nič zrazu vidím helikoptéru. Je čas narobiť poriadky. Jou! Už asi chápete tie náhľad, OK? Chlapci rozbití. Ale počul som streľbu a druhý ešte mŕtvy nebol. Ale dlho žiť nebude, to sľubujem. Takisto prišli aj nejaké graby. Ale moc toho nemali. No tam je mŕtvy nekec. Kámo, zamrzí ti guľky? No nič, čas lútiť. Ohoho. Nice. A našiel som vákačko. Takže misia splnáva dneska. Ešte raid a môžem ísť spinkať. A kamarát na tom nebol zle. Zdaro malérko. Ďakujem. Hohoho. Päťňa bola tiež fajn. Super korisť. Pristal som ako jebo, vy poznáte. Hladké pristátie. No už sa nám naplnila tá kravička po 2 hodinách. Helikopteru som zabalil a šiel som na menší roam. Ale zabil som chlapíka, čo nemal nič a bolo mi ľúto. No, kámo, na teba nezabudnem. Chcel som kolo bejsky a počujem pohyb. Chcem raid, tak skúsim ho dýchnuť. Zbach na trapu? Zavretý, škoda. No nič, idem ďalej. Na vojenský tunel bolo nejako podozrivo ticho. Vidím mŕtvoho scientistu. Strelba. Pozrieme sa, čo tu máme. Týpek. Dead. Nič, tlačím. Spí sladko. Ale páne, P5, M92, OK. Toto bolo trochu nebezpečné inak. No ukáž, bratríčku, čo máš ty. Ďalšia pizza, kukus. Tu malý čosi. Firefighter. No toho si pamätajte, ten sa ešte vráti. Však to poznáte. Kukus, týpek. To není s ním. Čo malo kokos? Budzok ani inventári? Ty ma chcel vykempiť. Určite budú kempiť. Čipek! Čo robí ty kokos? Zdeno si to dojebala riadne, no? Firefighter, no ten bol dole. No nič, chlapci, ďakujem za vaše dotácie. Dúfam, že aj na budúce. Pasím bejské a zrazu počujem kargo. Kámo, musím ísť. Tento raz to musím dať. Problém bol však, že bola mega hmla. Nic som nevidel. Kokos, ako pristane na tom kargu? To sa mi nepáči.
Dobrý si, týpek. Kukus. No, dámy a páni, sme na plánu. Tejhle, kašľ na to. Šiel som trošku roamiť. Mal som jednu C4 a chcel som ju použiť. Týpek? Vstáva? Čo si? Jeden asi? Neviem. Aha. Čo tam? Stáva tam, nie? Hej, stáva. Mohol by som priniesť rebrík C4, skúsim tam vbehnúť. Pochybujem, že to bude očakávať. Mal som šancu na lacný raid. Ideme na to. Zobral som si Hemelabog, aby som mohol rozprášiť všetky, čo prídu. Budeme sa musieť zhýbať rýchlo. Ďalší týpek pri tej bejske? To sú vlastne dve bejsky. Videl ma. No nič, robím hazy bait aj tak. Tak, nesmím to dojebať. Jeden na streche, jeden dole. Jo, mám to. Tak, rýchlo. Oha, tu je diera. Ešte, že mám rebrík. Jedný dvere. Fuj. Oho, sme div. Je to čosi. Rýchlo dvere. Čím sa vrátia. Kukus. Čo stávali? Compound? No nič, zavrieme sa. Úspešné. Loot potom preniesím cez Dropbox, cez stenu, není problém. Chlapci, no ďakujem pekne. Pejsku som zavoril a rejtik je splnený. Super. Môj plán rýchloky bol splnený, akačko mám, olirik je spravený a čo si sme rejdli. Ale mal som chuť na trošku zdravého PvP. Strelba bola? Nevidím nikoho. Možno len prechádzali okolo. Na, to bude prázdne. Jo, scientisti. Ty kokos, kemper! Najjebne. Bol tam kemper, GG. Samozrejme som sa vrátil. Stále tam je? On je dead. No, to nebolo veľa práce. Ale tu sú ťažké, nepodcenite ich. Ja tiež skápam ako debil niekedy. Všetko som mal a spokojne som šiel domov. Kurník dvaja. Boha, nemám zdravie.
slepý som. Oh, GG. Musím sa vrátiť, kámo. Ah, firefighter, no, známa firma. Týpek? Čo tam špekuluje? Mhm. Firefighter, čo tu robí? Tu bol nejaký fight, ty kokos. Všetci mŕtvi. No tohto som ja zabil. A tento mňa zabil. Počkaj. Takže mňa zabil kemper, ktorého som vykempil. Potom prišli ďalší kempery, ktorí ich vykempili. Ja umrem. Hraj kemperov, pri sam bohu, toto tu neví. Neviem sa čudovať, ak tam budú ďalší vonku. Počkám si chvíľku. A sme doma. Ktorá sa dostratil to von. Musí tu byť niekde. Aj. Ja som vedel. Musím ísť naspäť, tu to nedám. Kokosofus. Pekne si ich kempnem tu. Ja to len bejtil. Si môj. Hey. Nice. No už to boli posledy, ty koľko som spať. Fajte. Tak kým sa vrátia, to stíham. GG. Bol kľud a dorazil som domov. Musím však spraviť ešte niečo. Yo bro, are you home? Yo, what up man? I live in Cerebrer. You want base? Yeah, you can make me a sleeping bag though. Come with me. Come, follow me. Oh, shit. Is this correct or not? Ooh. Shit. You for real, man. Sorry for killing you, bro. I just felt bad. I thought you were just baiting, you know? No. Like everybody, bro. No. You got plenty of clothes, materials, everything. Alright, good luck, bro. There you go. I'll keep the base as it is. Nah, it's okay, it's okay, I'm leaving. You can come in and... Bro. It's okay, I'm leaving. Thank you very much, bro. Alright. See you, bro. Right. Much love, bro. Bye-bye. Dal som mu base, lebo si to zaslúžil a karma sa vyrovnala. Ďakujem za pozretie videa, ak sa vám páčilo, tak to lajknite a kľudne sa podpíšte na kanál. Budem vás rád vidieť znova v budúcnosti. Prajem vám super deň a super vibe. Držte sa.